Tak ďalší národný park a vodopády. Už sme si to dlho nezopakovali, takže po viac ako týždni sa nachádzame pri týchto vodopádoch. Je to 3,3 kilometra. Opäť sme si museli obuť botičky turistického charakteru. Začíname na takomto moste a som zvedavá, aký to bude terén. No. Zatiaľ ľudia, čo idú proti nám, vyzerajú dosť zmorene. Tak tu máme takú riečku a není nejak extrémne veľa vody. No tak uvidíme, jak veľké a silné budú vodopády. Ideme na to. Skúsime natočiť zvuky pralesa, pretože ako je tu randál teda šílený. Párne hľadám tukany. Zatiaľ nič moc živého. Motýle sú tu fakt krásne. Objavila som brutálny strom. Jako vyzerá, že vyrastol v nebi, ale v podstate je to veľmi vysoký strom. Tak zasa, keď už to držím v ruke, kúsok natočím. Ale v podstate terén je takýto. Sem tam nejaká vodička, blatičko. Vlhkosť je vysoká. Všade počuť, neviem, či sú to cikády alebo cvrčky alebo aké potvory, ale hlučné sú strašným spôsobom. Romčo hovorí, že tá huba je nejaká rejší. Tak si ju natočíme, aby sme na ňu nezabudli. A ideme ďalej. Máme za sebou asi 1/3 cesty. Pred sebou kopeček. A teplota je určite nad 30 stupňov. Vlhkosť je veľmi vysoká. Tak je to také pre nikoho nepríjemné, pre nikoho príjemné. Tak ešte 100 metrov nás delí od vodopádov. Sme teda pekne splavení a spotení, ale myslím si, že to bude veľmi osviežujúce. Tak posledných pár metrov. No a aké by to boli vodopády, keby k ním neviedli tieto ich úžasné schody. Každý inak vysoký, každý inak široký, ale bez toho by to proste nebolo ono. Tak. Jaký labyrint. Tu je zavreté, tu je zavreté. Tak, po schodíkoch. Už ho počuť. Tak a sme tu spotení, ale spokojní. Tak, typci dokonca skáču, tam je ešte vidno prvé poschodie vodopádov, tu je druhé, niektorí skáču do vody, niektorí sa tam hore vyškrabali, aby mali dobrú fotku. My sa nikde škrabať nebudeme, nám to stačí tu dole. Takže v poslednom úseku k vodopádu viedlo 126 schodov jedným smerom, 126 druhým. Kto by chcel na záchod, musí ešte tieto, to radšej nejdem. A fičíme cestou, ktorou sme prišli, pretože nás čaká
taký park s hadmi ešte.